Takže už aj tento webinár sa nám nahráva. No a môžeme začať. Dnes sa budeme baviť o projekte Skyway Capital. Skyway sa dá voľne preložiť ako nebeské dráhy, nebeské cesty, čiže celý čas to bude o novej inovatívnej doprave. V prvej časti sa pozrieme na to, že prečo vlastne už je nevyhnutnosť, aby prišla nejaká zmena. Práve tá technológia Skyway má riešenie, ktoré bude stačiť na väčšinu tých dopravných problémov, ktoré v súčasnosti máme. Potom sa pozrieme na všetky tie výhody, ktoré nám táto technológia prinesie a tiež aká je aktuálna situácia, čo všetko sa rieši, plánuje a podobne. No a v poslednej časti sa potom pozrieme na to, že aká príležitosť sa nám tu ponúka a ako potom vieme z tohto projektu aj profitovať. Takže toľko v krátkosti. Ešte sa predstavím, tí, čo ma nepoznáte, tak moje meno je Jozef Ileš a so spoločnosťou Skyway Capital spolupracujem už vyše 2,5 roka, konkrétne v júni to budú presne 3 roky. Za ten celý čas fakt, že som si o tom naštudoval veľmi veľa informácií, načítal veľa článkov, pozrel veľa videí. A čo sa mne osobne veľmi páči je to, že teraz je tých informácií dokonca, aby som povedal, až prebytok. Skoro každý deň je niečo nové a priznám sa, že už tie všetky správy nestíham pomaly sledovať ani ja, ale základ je, aby boli pochopené tie základné informácie, pretože ten potenciál je tu obrovský a dovolím si povedať, že o celom projekte nevie nikto úplne všetko, dokonca ani samotný zakladateľ, pretože on má na starosti hlavne tú technickú a technologickú časť, ale nie napríklad financie a podobne. Dobre, tak poďme k téme. Takže čo sa týka dnešnej situácii, tak tá doprava nejde úplne správnym smerom. By som povedal, že dokonca z roka na rok sa to zhoršuje. Sú pravidelné dopravné zápchy, hlavne na tých cestách, čo sa týka automobilovej dopravy. Taktiež sú stále väčšie problémy s parkovaním, už aj u nás na Slovensku. Pravidelne meškajú vlaky, lietadla a podobne. Čiže celkovo sú veľké problémy s dopravou, aj čo sa týka napríklad nákladnej dopravy. Je veľa kamionov na cestách, ničia nám cesty, znečisťujú to ovzdušie. Je aj veľa nehôd. Ja som bol napríklad aj v Indii, tam sú auta doslova namačkané na seba. Čiže celkovo je veľa vecí, ktoré by bolo dobre zmeniť v tej doprave. No je tam jeden hlavný problém a to ten, že tá infraštruktúra na zemi už je presýtená. Najviac nehôd býva práve tam, kde sa tie cesty križujú. Nevieme do nekonečna rozširovať tie cesty, ani stavať nové železnice alebo drahé metra. A nejaké ďalšie dopravné systémy, ktoré tu už dlhšie používame. Ale jedno územie, respektíve tú časť nemáme využitú. Dá sa povedať najlepšie na to výraz, že priestor, a to je ten nadúrovňový priestor na druhej úrovni. Čiže práve to chce využiť tento priestor Skyway technológia. Takže preto má taký obrovský potenciál, že to bude nad zemou, na tej druhej úrovni, v rôznej výške, niekde to bude len 5 metrov nad zemou, niekde aj 50 metrov alebo aj viac. A tým, že väčšina tých dopravných systémov funguje na zemi a lietadla sú zase veľmi vysoko, tak toto je ideálny priestor, ktorý sa núka na to využitie. Čo sa týka konkrétne Skyway projektu, tak bavíme sa o medzinárodnom projekte, ktorý už teraz podporujú ľudia z vyše 200 krajín. Ten záujem neustále rastie, či už je to
zo strany bežných ľudí alebo podnikateľov, firiem, prípadne aj médiá o to majú stále väčší záujem. Už o tom boli zmienky či v rôznych časopisoch, novinách, alebo aj na rôznych televíznych kanáloch. Začala už aj výstavba v Emirátoch. Ja osobne tvrdím, že ak sa postaví prvá už reálna trať v tých Emirátoch, tak až potom sa to vo veľkom dostane do celého sveta, pretože Emiráty patria medzi momentálne už najrozvinutejšie krajiny a idú investovať veľké peniaze do inovovania dopravy. To už majú schválené aj zo štátneho rozpočtu. No a práve jedným z typov, ktoré budú riešiť, je aj Skyway. O tom si tiež povieme ešte viac. Čo sa týka človeka, ktorý to celé vymyslel a spustil, tak je to tento pán, ktorého teraz pred sebou vidíte, menom Anatolij Eduardovič Junický, ruský vedec, vynálezca, podnikateľ a hlavný konštruktor strunovej technológie, na čom je to celé postavené. O ňom by som vedel hovoriť veľa, ale tento webinár by mal byť zhruba do nejakej tej hodinky, takže budem sa snažiť dodržať tento vymedzený čas. Preto vám chcem dať tie základné informácie. Kto má záujem o ďalšie, tak teraz som vám dole dal do chatu osobnú stránku pána Junického. Sú tam aktuálne informácie, tiež je táto stránka pravidelne doplňaná. A čo je dôležité, že si tam viete pozrieť aj jeho začiatky, čiže celú chronológiu tohto projektu. To chcem zdôrazniť, že on túto skvelú myšlienku vyvíja už vyše 40 rokov. Čiže to nie je nejaká nová vec, ktorá tu je pár rokov a ešte je veľmi otázne, ako to celé dopadne, ako napríklad Hyperloop, ktorý mnohí ľudia považujú za konkurenčný projekt práve k tejto novej inovatívnej doprave Skyway. Ja osobne si to nemyslím, pretože Hyperloop alebo Hyperloop rieši veci úplne inak a je to nový projekt, tam je ešte veľa otáznikov. To zase netvrdím, že nebude fungovať ten Hyperloop. Ja som kľudne za to, nech tu máme aj to. Ale so Skywayom to nikto nemôže porovnávať, pretože sú to úplne odlišné systémy a ten potenciál je tu oveľa väčší, pretože Skyway ide riešiť komplexne dopravu ako takú. O tom si tiež ešte o chvíľu povieme viac. Čo sa týka pána Junického, tam vypichnem už len to, že je držiteľom vyše 77 patentov, ktoré má registrované po celom svete a vyše 140 vynálezov. Čiže fakt je to človek veľmi činný, napísal aj rôzne vedecké práce a tak ďalej. No a samozrejme, že za svoju činnosť dostal viacero významných ocenení, diplomov, certifikátov či rôznych medailí. Bol aj na Slovensku v decembri minulého roku, kde tiež obdržal jednu významnú cenu. No a ja osobne som sa s ním stretol už trikrát, naposledy v Berlíne na Inotrance minulého roku. Čo sa týka tých technických vecí, tak to úplne v krátkosti. Kto by mal záujem si pozrieť tie technické veci podrobnejšie, tiež vám dole dám pre istotu link na jednu veľmi dobrú brožúrku. Dopravný systém Skyway 100 otázok, 100 odpovedí. Tam je celá tá technická stránka rozobratá úplne do detailov. Tá brožúrka má 84 strán a fakt, že je tam skoro všetko a takí, čo sú stavební inžinieri a iné architekti a iné pozície, tak si vychutnajú doslova tieto informácie. Pre bežného laika sa to veľmi ťažko číta. Takže krátko k tým technickým veciam. Prečo strunová technológia? Úplne jednoducho, vo vnútri sú predpäté struny, sú to v podstate oceľové lana,
tým, že tam je to predpätie, tak sa zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. Naviac tie oceľové lana sú zaliaté v betóne. Ten betón zase zabraňuje rozťažnosti danej kolejnice. To znamená, že tento dopravný systém, táto technológia je použiteľná za každého počasia. Či bude vonku plus 70 alebo minus 70 stupňov, tak to bude jazdiť. Čiže dá sa to postaviť či už na púšti, kde sú extrémne horúčavy, alebo aj trebárs na Sibírii alebo na Antarktide, kde sú zase extrémne mrazy. Samozrejme, tieto trate sa budú budovať po celom svete, ale prioritne sa začne s oblastiami, kde o to je záujem a kde to je veľmi potrebné. Takže na Antarktide zatiaľ nie je plánovaná žiadna výstavba, keďže ešte to nie je obývaný kontinent. Toľko k tomu. Naviac tá koľajnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave to bude až 500 km za hodinu, maximálka neskôr aj viac. No a dokonca Skyway vyvíja aj hyperrýchlostnú dopravu, čiže niečo na spôsob hyperloopu. A tam bude rýchlosť až okolo 1250 km za hodinu. Táto jediná doprava, tá hyperrýchlostná, ešte nie je pripravená, to sa bude riešiť o niekoľko rokov. Zvyšné 4 typy sú pripravené a už sa začala aj výstavba. Čo sa týka ďalších technických vecí, tu spomeniem už len to, že je tam špeciálny systém proti vykoľajeniu, takže tieto dopravné prostriedky sa nedajú vykoľajiť ako napríklad klasické vlaky. Tá bezpečnosť je tu fakt na najvyššej možnej úrovni. Dokonca tam budú zabudované rôzne radary, senzory, kamerové systémy a ďalšie bezpečnostné prvky, takže fakt sa bavíme o najbezpečnejšej doprave, aká kedy bola vymyslená. Čo sa týka pohonu, to bude zabezpečovať takéto motokoleso s tým, že to vymyslel pán Junický, na to má aj patent a funguje to na podobnom princípe ako dynamo. To znamená, že ak sa to dá do pohybu, tak si to tým točivým momentom vyrába elektrickú energiu na pohyb. Naviac na tú konštrukciu sa budú budovať aj veterné turbínky a solárne panely a to bude zvyšovať výrobu tej elektrickej energie potrebnej na ten pohyb. Takže základný pohon je elektrická energia. Teraz už prichádzame by som povedal, najpodstatnejšiemu snímku dnešnej prezentácie a to je práve tá komplexnosť dopravy. Do dnešného dňa neexistuje na dopravnom trhu žiadna firma, ktorá by komplexne zabezpečovala dopravu. Sú rôzne spoločnosti, či letecké, či železničné, či čo riešia autobusovú dopravu alebo ja neviem metro a ďalšie typy, ale ani jedna firma to nerieši komplexne nejak vo veľkom. Práve preto je tu obrovská medzera na tom trhu a túto medzeru Skyway chce vyplniť. Hlavným cieľom spoločnosti Skyway je odľahčiť celkovo tú dopravnú infraštruktúru, aby sme sa pohybovali rýchlejšie, lacnejšie, bezpečnejšie, spoľahlivejšie a aj s prihliadnutím na životné prostredie. Pretože sa bavíme o dopravnej technológii, ktorá nebude znečisťovať životné prostredie. Takže taký je hlavný cieľ. No a ide sa riešiť komplexne doprava, preto tu je taký obrovský potenciál, že je 5 základných typov tej dopravy, ktorá sa bude riešiť. Prvý typ mestská a medzimestská doprava, čiže tá osobná doprava na krátke vzdialenosti. Ďalej je to nákladná doprava, tretia vysokorýchlostná, štvrtá turisticko-rekreačná alebo vyhliadková a piatý typ je tá hyperrýchlostná, ktorú si dnes nebudeme rozoberať podrobnejšie, pretože tá ešte nie je pripravená a to je otázka
budúcnosti. Takže čo sa týka mestskej dopravy, rýchlosť veľmi významná až do 150 km za hodinu, čo sú skvelé rýchlosti a práve v tých mestách sú momentálne najväčšie problémy. Určite ľudia z okolia Bratislavy mi dajú zapravdu, že či už ráno alebo potom po obede, respektíve podvečer v špičke, je veľký problém. Teraz aj zavreli nejaké ulice, čiže ešte sa tá dopravná premávka zhoršila. Ale to nie je problém len Bratislavy, ale aj ďalších miest, či Košice, či Prešov, či Banská Bystrica. A to sme stále na relatívne malom Slovensku. Ak sa pozrieme na tento problém celosvetovo, tak tie zápchy sú oveľa horšie, hlavne v tých veľkých mestách. No a tí ľudia, ktorí budú využívať takéto trate, ktoré postaví Skyway, tak sa veľmi rýchlo prepravia z miesta A do miesta B. Či už to bude z jednej časti mesta na druhu, alebo niekde z letiska do centra mesta, alebo v rámci dvoch miest, ktoré sú blízko seba, u nás je to tak napríklad Prešov, Košice, Banská Bystrica, Zvolená a podobne. Tých využití bude viacero, je to do 200 km a určite to bude jedna z tých nosných typov dopravy. Ako druhá je nákladná doprava, v tej nákladnej sú tiež veľké problémy. Rýchlosť tiež veľmi významná, až do 120 km za hodinu. Budú sa prepravať takmer všetky tovary či materiály, tuhé látky, sypké, kvapaliny, plyny, nebezpečný chemický tovar, fakt, že aj rôzne nerastné suroviny a dokonca aj celé palety alebo celé kontajnery. Práve tá kontajnerová trať sa už začala budovať v Emirátoch. Podľa poslednej informácie spred dvoch dní sa pôjdem aj ja osobne pozrieť do tých Emirátov začiatkom mája, tak potom určite budem mať aj ja vlastné fotky a videá, jednak aj z tej výstavby, plus ďalšie veci, čiže fakt tie informácie z prvej ruky, ako sa hovorí, určite o tom budem potom hovoriť na týchto webinárov pre nováčikov, pretože vždy bude platiť, že je lepšie raz vidieť, ako stokrát počuť, takže už teraz sa teším, že sa tam pôjdem pozrieť a naživo uvidím jednak tú výstavbu aj všetko okolo toho, takže potom sa môžete tešiť na aktuálne informácie priamo z tých Emirátov. Čo sa týka tej nákladnej dopravy a vysokorýchlostnej, tak tie sa budú budovať na veľké vzdialenosti aj 10 000 km alebo aj viac. Ja verím, že sa napríklad dočkáme raz trate, ktorá pôjde z Číny do Európy, myslím, tá nákladná trať, pretože doteraz väčšinou sa tie kontajnery vozia obrovskými loďami, kde to je jednak aj drahé a hlavne neefektívne, čo sa týka doby prepravy. Čaká sa bežne 2-3 mesiace, niekedy aj pol roka. No a ak by bola takáto trať cez Skyway, tak za pár dní by sme to tu mali. A s oveľa menšími nákladmi a ani by sme neznečisťovali životné prostredie. Takže má to veľa výhod a preto tu nie je otázka, či sa presadí ten Skyway, ale je otázka len, kedy sa presadí, lebo má to toľko výhod, čo nevie ponúknuť žiaden iný dopravný systém v súčasnosti. A ešte keď sa pozrieme na to, že aj vďaka tej nákladnej doprave sa podporí aj obchodovanie medzi krajinami, čiže ten svetový obchod a v tom sú obrovské peniaze, tak čisto len z toho pohľadu, že ak dáme dokopy dopravu a svetový obchod, tak to sú dve odvetvia, kde sú fakt veľké peniaze a aj toto je jeden z hlavných argumentov, prečo má celý tento projekt taký veľký potenciál a prečo to aj bude v budúcnosti o veľmi veľkých peniazoch a tie čísla si ani nevieme predstaviť, by som povedal. Čo sa týka tej vysokorýchlostnej dopravy, tiež to bude veľmi zaujímavé, ale hlavne na tie veľké vzdialenosti, kde sa prepoja aj od seba ďaleko vzdialené mesta,
či jednotlivé štáty alebo celé kontinenty, napríklad ako už spomínaná Európa s Áziou alebo Ázia s Afrikou a tak ďalej. Ten záujem je z viacerých krajín, už sú podpísané aj rôzne dohody a zmluvy. Tiež vám neskôr skúsim vymenovať tie krajiny, všetkých ani ja neovládam, pretože stále sa pridávajú nové projekty a ten záujem sa zvyšuje zo všetkých strán. Čo sa týka štvrtého typu, to je turisticko-rekreačná doprava. Tu budú zabezpečovať takéto malé dopravné prostriedky pod názvom Unibike. Ten bol prvý testovaný, konkrétne to bolo v novembri roku 2016, takže sú k tomu aj videá rôzne na internete. Fakt tých informácií je zverejňovaných veľa, či rôzne videá, či rôzne články, čiže koho bude zaujímať táto celá tematika, tak vie si potom dohľadať veľa informácií na internete. Na druhej strane poviem, že na tom internete nájdete fakt všetko možné, aj veľa kritiky, nielen na tento projekt, ale na všetky firmy alebo projekty. Treba sa potom pozerať na ten zdroj, kto to uvádza, na základe čoho, či dáva fakty niečím aj podložené, alebo sú to len nejaké jeho tvrdenia, pretože veľa ľudí, hlavne v rôznych diskusiách, kritizuje tento projekt alebo dáva rôzne negatívne informácie o tom a aj veľa rôznych nepravd, ale treba si overovať hlavné fakty. Hej, lebo ja som sa v tom viezol, ja som bol na viacerých výstavách a iných udalostiach, kde Skyway sa prezentoval, čiže to, čo sa tvrdilo napríklad pred 2 rokmi, že nikdy to nepostavia, že to nikdy nebude fungovať a tak ďalej, už nie je relevantná informácia, pretože je to vyvratené, hovorím, postavené to je, ja som sa v tom vozil, dokonca už majú aj certifikáciu, čiže tento projekt sa najviac vyvinul za posledné 3 roky. Napriek tomu, že táto celá doprava sa a celá tá myšlienka sa vyvíja vyše tých 40 rokov, najviac práce sa spravilo práve za posledné 3 roky, odkedy som aj ja v podstate v projekte a tá práca je hlavne vďaka tomu, že je dostatok financií. Samozrejme, že dnes žijeme vo svete, kedy skoro všetko záleží od peňazí. Ak nie sú peniaze, nemôže sa ani stavať, ani vyvíjať, ani nič vymýšľať. Takže ani Skyway nevie robiť zázraky, tak aj preto sa veľa vecí riešilo dlho, hlavne v minulosti, ale teraz tým, že to financovanie je zabezpečené, tak ten vývoj, výskum a vlastne všetko okolo toho ide veľmi rýchlym tempom. No a samozrejme môžeme byť len radi, pretože už nastáva ten správny čas, aby sa táto doprava začala realizovať postupne v jednotlivých krajinách po celom svete. Krátko k tej turisticko-rekreačnej doprave, tiež rýchlosť do 150 km za hodinu. Toto je dvojmiestný model na krátke vzdialenosti do tých 200 km a bude sa to používať na rôznych miestach, či prepojenie dvoch dedín medzi sebou, alebo sa to dá postaviť aj cez hory, ponad potoky, jazera, v parkoch, v zoologických záhradách, na výhľadkových miestach, alebo sa to bude dať aj prispôsobiť individuálne už podľa konkrétnej situácie toho objednávateľa, respektíve toho investora. Čiže aj firmy si to budú vedieť objednať a využiť v nejakých tých svojich komplexoch a tak ďalej. Na to, aby vlastne sa to začalo budovať postupne po celom svete, tak samozrejme, že je potrebná certifikácia. Kvôli tomu vznikol Ekotechnopark, kde sa začali stavať testovacie trate. Ten Ekotechnopark sa začal budovať koncom roka 2015 v mestečku Mariná Gorka v Bielorusku. Je to na rozlohe 36 hektárov.
a tento komplex slúži ako také vývojové, testovacie, predvádzacie a certifikačné stredisko. Tam skoro všetky tie testovania, skúšky prebiehajú, taktiež tam chodia pravidelne delegácie rôznych dôležitých ľudí z rozličných krajín, ktorí si chcú pozrieť túto dopravu, ako funguje, previe sa na tom a podobne. Je tam postavená nákladná trať, celkom naľavo v strede je mestská trasa a na boku napravo je vysokorýchlostná. Tá vysokorýchlostná sa tam nebude dobudovať, pretože sa dohodla trať vysokorýchlostná v tých Emirátoch, kde najprv to bude slúžiť len na to testovanie. Postaví sa 25-kilometrový úsek, ktorý potom prebehne certifikáciou. Ak všetko dobre dopadne, tak sa má predĺžiť na nejakých 60 kilometrov a potom už sa bude využívať ten úsek normálne v ostrej prevádzke. To znamená, že sa budú prepravovať ľudia na tom úseku a bude to už ako konkrétny adresný cielený projekt. Najviac záberov na rôznych videách je z tej strednej trate, to je tá meska. Tam aj prebieha stále najviac tých testovaní, aby ste mali jasnú predstavu, že ako to vyzerá, tak teraz vám dávam jedno z tých najlepších videí, také výstižné, aby ste videli, ako to chodí, ako to vyzerá v skutočnosti. Väčšina sú reálne zábery, sú tam potom aj vizualizácie v tom videu, napríklad konkrétne na tie Emiráty, ako to bude chodiť pomedzi tie mrakodrapy a tak ďalej. No a ešte vám ukážem obrázky, ako prebiehala výstavba. Tak najprv sa začali dávať tie hlavné piliere rok 2015 a 16. Koncom novembra spustili ten 2016 spustili ten dvojmiestný unibike, potom v maji 2017 tento 14-miestný unibus pre mestskú dopravu. Ja som sa na tomto unibuse viezol prvýkrát v maji roku 2018, takže presne rok potom, čo bol prvýkrát spustený na testovanie. No a teraz už majú ďalšie dopravné prostriedky. Väčšina z nich je aj certifikovaných. Certifikovaný ešte nie je tento vysokorýchlostný model, ktorý bol prvýkrát odprezentovaný na výstave InnoTrans v Berlíne v septembri minulého roku. Tento model je asi taký ten naj, pretože jednak bude mať tú rýchlosť 500 km za hodinu a práve o to majú veľký záujem aj v tých Emirátoch a v celom tom arabskom svete. Ale na druhej strane je to aj veľmi luxusný dopravný prostriedok, pretože má vychytávky napríklad ako je vyhrievanie sedadla, masáž sedadla, klíma sa tam dá nastaviť, osvetlenie. Každý má pred sebou monitor, kde si vie pustiť nejaký najnovší film alebo obľúbenú hudbu. Taktiež tam je webkamera, čiže bude tam internet. Človek sa bude vedieť spojiť napríklad cestou na dovolenku s rodinou, so známymi a tak ďalej. Všetky tie najnovšie technológie tam budú využité. No a vyzerá to, aj ten dizajn je prepracovaný jednak, aby tam bol čo najnižší odpor vzduchu. No a na druhej strane aj aby to zaujalo fakt, že týmto dopravným prostriedkom ohromili celý svet. Boli aj rôzne články v médiách, napríklad v jednom časopise, myslím, že to bol názov, že Bielorusi priviezli do Berlína raketu. Fakt to vyzerá skoro ako taká vesmírna raketa. A všetci, čo sme to videli osobne, tak sme zostali uchvatení. Čo sa týka toho InnoTransu, tak ten vysokorýchlostný model bol vystavený vo vnútri v hale. Vonku bol takýto trojsekciový unikár, ktorý sa bude používať na mestskú dopravu.
Tento model je 18 miestný, do každej sekcie vojde 6 ľudí, sú tam miesta len na sedenie, čiže v tomto sa napríklad odlišuje od Unibusu, ktorý tiež bude slúžiť na mestskú dopravu, to je tento, ale tento model má miesta aj na statie, aj na sedenie. Aj v tomto modeli som sa ja osobne viezol, konkrétne to bolo v auguste minulého roku počas konania 3. ročníka Ecofestu. Bolo to presne 4. augusta. Práve ten Ecofest, ten 3. ročník sa najviac vyznačoval práve tým, že väčšina ľudí dostala možnosť prvýkrát sa na tom previesť. Celkovo nás tam bolo okolo 5000 ľudí. A z toho až nejakých vyše 2000 ľudí dostalo možnosť sa na tom povoziť. Boli na to normálne lístky. Mne sa ušiel lístok práve na tento dvojkoľajový unibus, 48 miestny. Takže zaujímavá skúsenosť, má to veľmi plynulý chod. Je to tiché a fakt si viem predstaviť, že takto budú ľudia pravidelne cestovať, či už do práce, na rôzne výlety a za inými účelmi. Ďalšou vecou, ktorú sme mohli vidieť, je takýto dron. Je to svetový unikát. Bude sa používať hlavne pri výstavbe v tých ťažko dostupných terénoch, ale o tento dron prejavili záujem aj viaceré firmy, pretože sa bude dať používať či už napríklad v stavebníctve alebo na rôzne záchranárske akcie a na ďalšie použitia. Dokonca tento model bude aj dosť drahý. Myslím, že predajná cena bude okolo 5 miliónov dolárov, ak si to správne pamätám. Čím je taký významný, tak práve tým, že je to dron, je to prerobený vrtuľník K-26, ruský vrtuľník, ale nesedí tam žiaden pilot v tom, je to ovládané normálne na ovládač. To znamená, že aj keby sa používal napríklad na záchranárske akcie, tak by sa neriskoval život toho pilota, ale len ten stroj, keďže ľudský život nie je vyčísliteľný, tak ak sa niečo stane so strojom a ten samozrejme bude poistený, tak tam nie sú nejaké výrazné škody, ale ak sa stratí život toho pilota, tak ten sa už nedá ničím nahradiť. No a čo sa týka tých parametrov, nosnosť takmer 1,5 tony a dolet okolo 3,5 hodiny a s takýmito parametrami žiadna iná firma doteraz nevyrobila nič podobné. Mohli sme vidieť ďalší dopravný prostriedok, Univind, ten je podobný ako ten dvojmiestný Unibike, len tento sa bude používať ešte na menej dostupných miestach. Je to ešte ľahšia konštrukcia, menšia nosnosť a tu sedia ľudia oproti sebe. Konkrétne Švajčiari chcú využiť takéto modely na prepravu lyžiarov v lyžiarskom stredisku San Bernardino, či vo švajčiarskych Alpách. Ten projekt už je podpísaný a tento rok by sa mal realizovať. Čiže toľko k tým aktuálnym veciam. Tu ešte môžete vidieť moje fotky s tými hlavnými predstaviteľmi z tohto projektu. Samozrejme, najviac si cením stretnutie osobne s pánom Junickým. Fakt je to veľmi charizmatický človek a ja som veľmi rád, že práve on zastrešuje celý tento projekt. A je to fakt človek s veľkým srdcom. Taktiež som sa už viackrát stretol, alebo aj pravidelne sa stretávam s týmto pánom Evgenij Kudriašov, ktorý je vlastne riaditeľ spoločnosti Skyway Capital. No a ďalší je Alex Suchodajev, jeden z členov rady manažmentu, veľký akcionár a ja mám k nemu veľmi blízko a hlavne v začiatkoch mi zodpovedal
skoro všetky moje otázky, čiže zvykol som ho často otravovať, ale som rád, že bol trpezlivý a ochotne mi odpovedal na všetko, čo ma zaujímalo a samozrejme, čo vedel. Poďme k ďalším výhodám. Veľkou konkurenčnou výhodou je napríklad aj to, že na každú kolejnicu vieme nainštalovať naraz akékoľvek dva systémy, pretože sa používa závesný systém a návesný. Zo spodu je to na tom zavesené alebo z vrchu na tom položené. Tiež už aj teraz súčasné dopravné systémy sú rôzne nadzemné dráhy, podzemné a tak ďalej, ale nikto nevyužíva takúto trať, takúto kolejnicu z oboch strán. Tým pádom je tu veľká úspora nákladov, naviac vo vnútri nebude sedieť ani šofer, všetko to bude ovládané počítačmi a satelitmi, čiže tým je napríklad vymedzené aj zlyhanie treba z ľudského faktora, čo je najbežnejšia príčina práve tých leteckých nešťastí. Aj teraz padlo jedno lietadlo, dosť o tom bolo v médiách, zatiaľ myslím, že sa nevie, že čo bolo príčinou tej havárie. No to už je jedno, že či spravil chybu pilot, alebo zlyhal stroj. Bohužiaľ, ako náhle padne lietadlo, tak väčšinou je to obrovská tragédia a má to katastrofálne následky a aj teraz neprežil nikto. Takže taktiež, ak padli tí hokejisti s našim Demitrom, tak vtedy sa dokázalo, že to bolo zlyhanie pilota, no ale tým ľuďom to už život nevráti. Tu tiež bezpečnosť bude maximálna, takže nehodovosť bude absolútne nulová. K tomu sa ešte dostaneme. No a čo chcem ešte spomenúť, je nadväznosť na súčasné dopravné systémy, pretože Skyway nemá za cieľ nejako zrušiť všetky ostatné dopravné systémy, ako sa niekto vysmieva z toho. Ako som povedal, hlavným cieľom je odľahčiť tú dopravnú infraštruktúru a aby tu bola nadväznosť so súčasnými dopravami. Čiže napríklad ľudia sa prepravia do centra mesta z letiska Skyway dopravou a odtiaľ už pôjdu napríklad metrom. Ale tie varianty môžu byť rôzne. Na každú tú kolejnicu vieme nainštalovať akýkoľvek z tých štyroch základných typov, čiže samozrejme pôjde to oboma smermi, dá sa to rôzne kombinovať. No a myslím, že toľko k tomu stačí. Tento obrázok zase približuje tú situáciu napríklad na tej púšti, čo zaujalo hlavne ten arabský svet. To sú krajiny pod skratkou GCC, ako je Kuwait, Bahrain, Oman, Katar, Saudská Arábia alebo už spomínané viackrát Spojené arabské emiráty. Hlavne Saudská Arábia a Emiráty majú eminentný záujem o tento nový inovatívny typ dopravy Skyway. Sú už rôzne dohody a rôzne zmluvy podpísané, hlavne v tých Emirátoch. Dokonca ako náhle úspešne dopadne certifikácia, tak celé Emiráty sa idú budovať týmto novým systémom. Tam sú projekty dohodnuté už za vyše 10 miliard dolárov. Konkrétne myslím, že 19% zo štátneho rozpočtu majú dať na to inovovanie tej dopravy v tých Emirátoch. Čo je tiež skvelé, že netreba budovať samostatne ani inžinierske siete a všetko je zabudované priamo v tej kolejnici. No a aj to už som načrtol, že Skyway doprava je priateľská k životnému prostrediu, že ho nebude znečisťovať. Aj preto je stále väčší záujem o tento projekt a dovolím si povedať, že ten záujem bude stále rásť a možno neskôr ho začnú podporovať priamo aj organizácie, ktorým nie je ľahostajná táto planéta. Dosť sme si už ju zničili a
pomaly začínajú do popredia ísť práve ekologické projekty, pretože už si to uvedomuje aj mnoho ľudí, aj mnoho firiem, že je treba začať niečo robiť doslova pre záchranu našej planéty Zem. No a aj tá doprava výrazne negatívne prispieva k tomu znečisťovaniu životného prostredia. Hlavne najhoršie je na tom automobilová doprava, tá najviac znečisťuje, a hlavne tá nákladná, kamióny a tak ďalej, ale aj tá lodná doprava, aj ďalšie. Každá jedna znečisťuje to životné prostredie. Skyway v tomto bude výnimočný a preto, či sa to niekomu páči alebo nie, toto je nevyhnutná cesta k tej záchrane planéty aj cez ten Skyway. Dôsledky toho plošného zavedenia sa dajú rozdeliť do dvoch hlavných skupín, sú to sociálne a ekologické. Tým, že je to nová vec, tak sa zamestná x ľudí, ktorí jednak budú pomáhať pri výstavbe tých tratí alebo potom aj pri samotnej prevádzke. Čiže zvýši sa zamestnanosť, bude to mať veľmi priaznivý vplyv na ekonomiku tej danej krajiny, zvýšia sa príjmy do štátneho rozpočtu a čo zaujíma hlavne nás, občanov, tak sa aj celkovo zvýši a zlepší životná úroveň obyvateľstva. No a svojím spôsobom, tým, že sa budeme prepravovať aj rýchlejšie, tak získame aj ten drahocenný čas, čo je jedna z mála veličín, ktorú máme všetci obmedzenú a danú a nikto si ten čas nevie nejako inak zabezpečiť. Čo sa týka tej ekológie, tak nebudú tu žiadne výfukové plyny alebo nejaké mikročastice z poškodených pneumatík či posypové soli na cestách, čo používame teraz v zime a ďalšie nejaké negatívne vplyvy, ale nebudeme ani nejako obmedzovať zvieratá. Tie sa budú môcť voľne pohybovať, napríklad pásť popod tie trate, vtáctvo prelietavať ponad a tak ďalej. Budú tam aj rôzne rušičky, aby sa nestalo, že ten vták vletí presne do do tých dopravných prostriedkov a podobne. No a už aj tá spomínaná bezpečnosť, tak ako som povedal, bavíme sa o nulovej nehodovosti. Už len tým, že to bude na tej druhej úrovni vo vzduchu, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100 násobne. Z troch hlavných dôvodov. Nehrozí zrážka so žiadnym dopravným prostriedkom, ako som spomínal, väčšina chodí po zemi a lietadlá sú vysoko. Taktiež sa to nemôže zraziť ani s chodcami, pretože tí chodia tiež len po zemi. No a zvieratá sú tiež prevažne len na zemi a bežne sa stáva, že skočí srna, jeleň, diviak, pes alebo nejaké iné zviera do cesty tomu šoférovi a ten už nedokáže zabrániť danej zrážke. Aj tam sa občas stane, že to má katastrofálne následky. Dokonca na cestách zomrie ročne až okolo 1,5 milióna ľudí kvôli rôznym dopravným nehodám a celkovo okolo 50 miliónov ľudí má trvalé následky kvôli všetkým možným dopravným nehodám, ktoré sú, nemyslím tým len na ceste, ale sumárne, čo sa týka všetkých dopravných technológií. Jedným zo základných cieľov spoločnosti Skyway je začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Ak by sa podarilo zachrániť čo i len 100 000 ľudí vďaka tomu, že bude menej aut na cestách, že nebudú také preplnené vlaky a tak ďalej, tak by to boli veľmi dobré čísla, ktoré by sa potom časom mohli samozrejme aj zvyšovať. Pretože ak sa celkovo odľahčí tá dopravná infraštruktúra, tak určite to pomôže pri všetkých tých dopravných systémoch, ktoré momentálne používame. Teraz už prechádzame k jednotlivým adresným projektom. Pred sebou vidíte výhody, ktoré nám ponúka inovatívna dopravná technológia Skyway. Ako som už tiež uviedol, budú tu veľmi nízke náklady na výstavbu alebo na prevádzku, plne automatizovaný systém vysoké rýchlosti,
bez negatívnych vplyvov na človeka, ale veľmi dôležitý aj ten posledný bod, a to je rýchla návratnosť investície. Tá návratnosť bude pri mestskej doprave zhruba nejaké 3 roky, pri vysokorýchlostnej doprave to bude okolo 7 rokov, čo je veľmi dobrá doba návratnosti, ak to porovnáme treba s výstavbou diaľnic, železníc alebo metra, kde sa bavíme o dobe 15, 20, 30, niekedy aj viac rokov. A aj preto máme tú dopravnú situáciu v takom dezolátnom stave, ako máme, pretože mnohé krajiny si nemôžu dovoliť výstavbu diaľnic, drahých železníc alebo toho metra. Aj u nás sa tie diaľnice stávajú veľmi dlho, veľmi draho. O tom my sme tiež vedeli rozprávať dlhšie, ale každý vie, aká je situácia u nás na Slovensku, čo sa týka toho. Popri tých Skyway tratiach sa budú budovať aj líniové mestečka. To budú inak povedané smart cities alebo inteligentné mesta. Momentálne je aj projekt trebárs pre Abu Dhabi pripravený. Takéto mestečko má byť úplne dokončené do roku 2030. Je na to projekt. Majú tam teraz takýto púštny ostrov, celé sa to dá zazeleňať a vybuduje sa komplexný mestský systém, kde to bude všetko v rámci toho ostrova navzájom poprepájané, ale aj s pevninou. Dokonca tie piliere sú zároveň prestupné stanice a polifunkčné budovy, takže tam sa bude aj bývať. To znamená, že to bude aj spojené s developerskými projektami a z toho bude tiež príjem pre spoločnosť Skyway. Tieto smart cities budú vyzerať nejako takto, kde bude prevládať zeleň, príroda a určite aj taký lepší, zdravší a čistejší svet, hlavne pre tie ďalšie generácie, čiže takéto mestečka budú postupne vznikať po celom svete. Či v Indii má viacero takýchto mestečiek vzniknúť, či v tom arabskom svete, určite aj v Afrike a v ďalších krajinách. Keď sa bavíme o konkrétnych projektoch, tak tu máte pred sebou napríklad projekt pre Petrohrad, kde sa plánuje prepojiť letisko so zastávkou metra. Tu napríklad vidno konkrétne tú nadväznosť a tú prepojenosť Skyway dopravy so súčasnými dopravnými systémami. V tomto prípade to je metro, ale kľudne to môže byť trať, ktorá pôjde na autobusovú stanicu, na železničnú stanicu a tak ďalej. Čiže tá prepojenosť tu je veľmi dôležitá. Čo sa týka súčasnej situácie, tak ten záujem je zo strany viacerých krajín. Aspoň vymenujem niektoré, ktoré mi prídu na um. Či je to Mongolsko, Japonsko, Filipíny, Indonézia, India, Austrália, potom Rusko, Bielorusko, Švajčiarsko, Turecko, z Afriky hlavne Kenia, Pobrežie slonoviny, Nigéria, potom USA, Kanada, z Južnej Ameriky, Argentína, Brazília, Peru, Uruguay, Chile. Čiže fakt takmer všetky krajiny už prejavili záujem a ten hlavný záujem ešte len príde, ako náhle už bude postavená a dokončená prvá tá ostrá trať. Konkrétne čo sa týka Austrálie, tak tam dokonca bola už aj založená dcérska spoločnosť Skyway Transport Australia. Jej riaditeľom je tento pán Rod Hook. Aj s ním som sa osobne stretol na Inotrance ešte v roku 2016. Tiež veľmi príjemný pán, veľký nadšenec a podporovateľ tejto Skyway technológie. Je dokonca bývalým ministrom dopravy Južnej Austrálie, čiže má viaceré skúsenosti s realizáciou rôznych projektov, či viadukty, či nejaké mosty a tak ďalej. Takže určite má čo povedať. Naviac je vlastníkom veľkej stavebnej spoločnosti pod názvom Rod Hook and Associates a tým pádom sa aj priamo bude spolupodieľať
pri výstavbe konkrétne v tej Austrálii. Je tam bohužiaľ jeden problém v tej Austrálii, že tiež je to krajina, kde je veľká byrokracia a treba kadejaké povolenia, papiere a podobne, čiže podobne ako u nás v Európe, pretože ak by to tak nebolo, tak ja som o tom presvedčený, že v Austrálii by už dávno bola postavená takáto trať, ale ani u nás v Európe to nie je také jednoduché, ako sa zdá. Čiže preto či Afrika, či Ázia, či ten arabský svet v tomto majú návrh, pretože tam nie je potrebné toľko papierov vybavovať. A tam, ak sa rozhodnú tí čelní predstavitelia štátov, že túto dopravu chcú, tak je to podstatne jednoduchšie to tam zaviesť. Aj preto sa teraz všetka pozornosť orientuje na Spojené arabské emiráty. Tam to podporujú tí najdôležitejší ľudia. Konkrétne tento pán je to viceprezident a premiér emirátov. Doteraz som sa stále nenaučil jeho meno. Myslím, že má 5 mien. Nejaký Mahmed Rashid, neviem ako ďalej. Viete si to dohľadať na internete. To meno nie je až také podstatné. Čo je podstatné, je to, že je to veľmi dôležitý človek, jeden z tých najdôležitejších v Emirátoch, aj veľmi bohatý, myslím, že je miliardár, fakt, že má veľký majetok, podporuje to priamo, páči sa mu táto doprava a to je to najdôležitejšie, že už sú v tomto projekte zapojení takíto dôležití ľudia, ako je tento arabský šejk. Pred ním sedí v tom unibajku, ktorý tam bol odprezentovaný v Dubaji, jeho syn, korunný princ. Čiže toto sú reálne zábery a verím, že to dostatočne dokladá tie moje tvrdenie. Poďme už teraz k dôležitým dokumentom a certifikačným veciam. Prvý taký dôležitý dokument získala spoločnosť 11. februára roku 2016. Konkrétne to bolo strategické uznanie Skyway technológie priamo od ministerstva dopravy Ruskej federácie, čiže nie hociaká inštitúcia, ale priamo ministerstvo. Konečne sa pán Junický po 39 rokoch tvrdej práce a prekonaní kadejakých prekážok, čo si len viete predstaviť, dočkal uznania od vlastnej krajiny, čiže Ruska. Toto veľmi pomohlo celému projektu. Spoločnosť získala už viacero významných certifikátov, či je to certifikát ISO 9001 alebo ISO 14001 a ďalšie. No a už má aj certifikované konkrétne tie dopravné prostriedky. Prvé boli certifikované tie dva unibike, dvojmiestný a 14-miestný unibus k dátumu 15. decembra 2017. Teraz už je väčšina tých dopravných prostriedkov certifikovaná okrem toho dróna a okrem toho vysokorýchlostného modelu. Takže doteraz som vám ukázal celý tento projekt z hľadiska toho, čo nám prinesie ako cestujúcim, ako nám to pomôže pri riešení súčasných dopravných problémov. Ale ešte je tu jedna zaujímavá informácia a veľká príležitosť aj zarobiť vďaka tomuto projektu. Táto príležitosť je otvorená stále pre celú širokú verejnosť, aj keď tá startup fáza, v ktorej sa stále nachádzame, sa blíži ku koncu, čiže už potom nebude možnosť zakúpiť si podiely tejto spoločnosti Skyway. Momentálne taká možnosť je, celé to zabezpečuje systém crowd investingu. Po slovensky je to kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie, to znamená, že ľudia sa zbierajú, a aby sa dobudoval ten ekotechnopark, ktorý je veľmi dôležitý, aby sa dofinancoval a sfinalizoval ten výskum a vývoj. No a potom už, keď sa budú stavať tie reálne trate
a firma začne reálne zarábať jednak z tej výstavby a potom aj z tej prevádzky, že sa na tom budú prepravovať ľudia a tovary, materiály, tak potom bude firma vyplácať dividendy všetkým svojim investorom. Čiže momentálne sa predávajú podiely tejto spoločnosti. To sú opcie na budúce akcie, čiže ešte to nie sú reálne obchodovateľné akcie, ale sú to podiely. Doslova všetci, čo to podporujeme, máme priamo majetkovú účasť v spoločnosti Skyway. My všetci sme spoluvlastníci tejto technológie, čiže spolupodielníci v tomto projekte. Momentálne sme už v polovici 13. etapy. Tá startup fáza má 15 etap, čiže už zostáva len 14. a 15. Preto s najväčšou pravdepodobnosťou sa celý projekt uzavrie do konca tohto roka. Môže to byť aj skôr. Momentálne sa predávajú balíčky tých podielov, sú v rôznej výške. Pred sebou vidíte špeciálne balíčky, kde napríklad sa investuje 3x po 1000 dolárov alebo 2x 300 dolárov. Výhodnejšie je dať naraz 600. Alebo potom sú dve hlavné možnosti vstupu, a to je splátkové programy a jednorázové programy. Najobľúbenejšie sú práve tie splátkové programy. Tam je najväčšia výhoda, že netreba dať celú investíciu naraz, ale spláca sa to v mesačných splátkach. Je to dostupné takmer pre každého, pretože minimálna investícia je od sumy 25 dolárov, potom je balíček 50, 100, 200, 500, 1000, 2500 alebo aj 5000 dolárov mesačne. Základné sú tieto 4. Najvýhodnejší z nich a najviac predávaný na Slovensku je 200 dolárový mesačne. Ten vám narýchlo priblížim, čiže splátka je 200 dolárov mesačne po dobu 10 mesiacov, celková investícia je 2000 dolárov. Ako náhle to je celé splatené, tak investor získava 78 tisíc podielov. Je možné získať naviac aj bonus, ten je 2000 podielov. Úplne jednoducho, ak sa na začiatku zaplatí dvojitá splátka, čiže prvý mesiac sa namiesto 200 dolárov zaplatí 400 dolárov, tak keď to bude celé splatené, má ten investor pripísaných naviac 2000 dolárov, 2000 podielov, pardon, a vtedy získava dokopy 80 tisíc podielov. Ďalej je tu uvedený diskont, inak povedané koeficient alebo po slovensky zľava. Ak nie je dvojitá splátka, tak vtedy je diskont 39, ak je dvojitá splátka, tak je diskont 40. Čo vyjadruje ten diskont, tak je to zľava. Koľkokrát lacnejšie si kupujeme ten daný podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Pretože nominálna hodnota každého podielu je 1 dolár. Samozrejme, reálna hodnota toho podielu ešte taká nie je. To bude až vtedy, keď firma pôjde na burzu cez IPO. Je to samozrejme plánované, ale dátum ešte nie je stanovený. Môj osobný odhad je niekoľko rokov. A nie je však podstatné, kedy pôjdeme na tú burzu, podstatné sú tie dividendy. A tie nijako nesúvisia so vstupom na burzy. Dividendy firma začne vyplácať vtedy, ako náhle bude zarábať a bude zisková. Lebo dividendy sú vlastne podiely na zisku a tie závisia od toho, kedy firma dosahuje zisk a nie, či je obchodovaná na burze. Veľa ľudí si tieto pojmy zamieňa, ale takto to je. A preto je určite zaujímavé zakúpiť si napríklad tento balíček a 40-násobne kúpiť lacnejšie každý jeden podiel, ako je jeho nominálna hodnota, pretože z toho budú aj zaujímavé dividendy a neskôr sa to bude dať aj odpredať napríklad na tej burze. Verím, že je všetko jasné. Ak náhodou nie, tak o chvíľku bude priestor na otázky. Poďme sa ešte pozrieť na tie jednorazové investície. Tie sú určené hlavne pre veľkých investorov, kde to začína pri sume 25 tisíc dolárov
Potom je aj 50 000 100 alebo 150 000 dolárov, ale sú aj menšie sumy z tejto tabuľky. Minimálne 15 dolárov, čo je úplne najmenšia suma, aj keď ja hovorím, že 15 dolárov sa nedá považovať za investíciu, pretože fakt v dnešnej dobe 15 dolárov je nejakých 13 eur, a to je, alebo 14 eur, to je fakt minimálna suma. Ale sú tu sumy napríklad 350, 500, 1000, 2500 dolárov, čiže každý si vie vybrať podľa toho, koľko je schopný a ochotný do tohto projektu investovať a či vidí ten obrovský potenciál a zmysel, ktorý to celé má. Poďme ešte k tým číslam, odkiaľ sú. Tak celé to duševné vlastníctvo spoločnosti bolo na začiatku v roku 2013 ohodnotené na sumu 400,8 miliardy dolárov. To sú všetky patenty, ktoré vlastní pán Junický. Potom celé to know-how, čo dal dokopy so svojím tímom, celá tá technológia je vyjadrená v tomto čísle. Všetko je samozrejme legálne a právne podchytené. Sú tri dôležité zmluvy, klientská zmluva, potom investičné memorandum a konvertibilná zmluva. Tam sú zachytené všetky tie právne náležitosti. Kupujú sa podiely priamo Euro-Asian Rail Skyway Systems Holding, čiže investujeme priamo do holdingu, čo je skupina spoločnosti. To chcem zdôrazniť, pretože to má veľkú váhu. Vždy, keď je zaplatený balíček, tak daný investor získava certifikát o tom, že sa stal investorom a je aj zapísaný do registra všetkých investorov. Ten register nie je verejný, je tam zabezpečená ochrana investora, ale samozrejme je v súlade s britským právom. Dnes už je vyše 400 000 investorov v projekte z vyše 200 krajín. Každým dňom tento počet rastie. No a posledná vec, čo vám chcem dnes povedať, je to, že stále sme v tej startup fáze, kedy je tá investícia najvýhodnejšia. Podobne začínali aj firmy, ktoré teraz pred sebou vidíte, či je to Apple, Google, ja neviem, Microsoft, Facebook a ďalšie, ktoré tu aj nie sú uvedené. Samozrejme, len tie najsilnejšie firmy sa presadili na trhu. Tie, ktoré priniesli niečo nové, čo zmenilo tento svet svojím spôsobom, to prináša aj Skyway, preto sa dá porovnať aspoň z časti s podobnými projektami, aj keď úplne sa to porovnávať nedá. Skôr to je len názorná ukážka, že napríklad Apple vznikol v roku 1976 a mal troch zakladateľov. Jeden z nich bol Ron Wayne, ktorý hneď po 2 týždňoch odpredal svoj 10% podiel len za 800 dolárov a tento jeho podiel má v súčasnosti hodnotu 55 miliárd dolárov. Čiže asi to nebolo úplne najsprávnejšie rozhodnutie, pretože to zhodnotenie je až neskutočné. Vyše 15 000% za mesiac. Ale ľudia robia rôzne rozhodnutia, aj viac, aj menej vydarené, takže záleží len na vás, či v tom celom vidíte zmysel, či sa vám tento projekt páči, či ho chcete podporiť. Ak áno, samozrejme ja budem veľmi rád, pretože ja sám to podporujem už skoro 3 roky. No a určite kontaktujte ľudí. Ak chcete sa zúčastniť na tomto projekte, tak čo najskôr kontaktujte ľudí, ktorí vás pozvali na tento dnešný webinár a oni vám už povedia viac, respektíve spravia s vami tie potrebné kroky, aby ste sa mohli zapojiť. Z mojej strany je to všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť. Ak máte nejaké otázky, tak teraz máme ešte nejakú tú minútku. Aj keď som sa snažil celú tému poňať komplexne s tými základnými informáciami doplnenými možno aj o nejaké tie najaktuálnejšie informácie, tak ja verím, že to bolo zaujímavé a pútavé. Dobre, pozerám, že otázky nie sú, tak som rád. Prajem ešte pekný zvyšok večera a možno sa s niekým vidíme budúcu stredu. Tak